Počet výrobcov inteligentných telefónov sa už pred nejakou tou dobou rozšíril aj o Lenovo. V rámci rozvoja svojho portfólia tak výrobca prináša i model s označením S860. Ide o smartfón s duálnou SIM kartou a tak je zariadenie vždy pripravené oddeliť vašu prácu od rodinného života. Súčasťou balenia telefónu je samozrejme záručný list, ktorý je hneď na vrchu. V samotnej škatuli už potom nájdeme stručný návod, ako aj samotný telefón, ktorý je v balení prvý. Aj ďalej to pokračuje návodmi. K ním výrobca pribalil i drobný nástroj na vysunutie zásuvky pre uloženie SIM kariet. Nechýba dátový a nabíjací USB kábel. A k nemu aj USB nabíjačka. K nej pridali ešte handsfree sadu so slúchadlami, ako aj ich náhradné silikónové štuplíky. Ak máte radi väčšie displeje, potom si tu prídete na svoje. LCD displej s IPS technológiou totiž ponúka uhlopriečku s rozmerom 5,3 palca, na ktorej si hravo posurfujete na webe či dokonca pozriete film. A aby to bol príjemný zážitok, rozlíšenie je 1280 na 720 bodov. Vo vnútri pracujú až 4 jadrá, ktoré patria procesoru Mediatek s taktom 1,3 GHz. Tie majú zabezpečiť hladký chod aplikácií a bezproblémový multitasking. Operačný systém má na starosti Android, ktorý sa tu dostal do verzie 4.2 Jelly Bean. Na zadnej strane nechýba fotoaparát s rozlíšením 8 megapixelov s automatickým ostrením. Ostrosti fotografií či lepšiemu zaostrovaniu pritom dopomáha LED blesk. Zaostrovať sa dá dotykom a nechýba ani funkcia vysokého dynamického rozsahu. Pri režime videa je možné nakrúcať v rozlíšení 1080p. Predná webkamera má takmer 2 megapixely. Aby sa mali kam multimédia ukladať, zariadenie je vybavené 16 GB úložným priestorom. K dispozícii sú tu 2 sloty pre 2 SIM karty, obe v podobe microSIM. Je to výhodou pre všetkých, ktorí potrebujú veľa cestovať alebo sa chcú po práci venovať čisto rodinnému životu. Jednoducho sa takto dajú pohodlne obslúžiť až 2 telefónne čísla. Okrem micro-USB konektora pre komunikáciu pomocou kábla či nabíjanie podporuje smartfón samozrejme aj bezdrôtovú komunikáciu. Preto nechýba Bluetooth verzie 3.0 či Wi-Fi. Dobrou správou je určite výdrž batérie. Tá je poriadnych 4000 mAh, čo v preklade znamená výdrž 43 hodín hovoru v sieti 2G. V pevnom a ľahkom i štíhlom tele sa tak ukrývajú všetky nástroje, ktoré ocenia nielen manažéri, ale aj tí, ktorí si potrpia na slušný výkon. Alebo aj takí, ktorí chcú so svojimi 2 číslami žiť 2 životy.